Takže ahojte, moji milí diváci, dúfam, že ma počujete. Nachádzame sa pred štadiónom Sportingu Lisabon a ideme si pozrieť zápas Ligy majstrov. Klub Bruges, ako by to povedali naši potmavší belgickí bratia, ale v našom krásnom ľubozornom jazyku je to Klub Brugge. A ideme sa predtým pozrieť, čo tu majú a ideme potom tam na zápas. Tu sa môžete občerstviť. Ideme sa pozrieť. Samozrejme brazílska vlajka, lebo však Portugalsko. Možno by som si tu tady to niečo aj kúpil, ale neviem, či sa mi veľmi chce. Tam. Ideme na tento štadión. Dosť cool, nie? ideme sem. Vidíte, máte tam Lidl, Klinika, Burger King. Pôjdeme ešte z druhej strany a ideme sa pozrieť. Tu máme ďalšie stánky, stanica metra. Jedna z mála staníc metra, kde to metro je nad zemou a nie pod zemou. A tu sú nejaké šály, no. Celkom je zima, možno by som si aj jeden kúpil, ale však nevadí, pôjdem sa pozrieť, koľko tu stojí taká jedna sranda. A potom si ideme dať niečo pod zub, lebo Adrian je hladný, bol po robote. Obšťastnil som sa takýmto šálom. Je to vlastne ten čierny. A bude za mňa teda pravý fanúšik. Ty kokos. Sa cítim jak Rytmus. Nemám na sebe Dolce Gabbana Louis Vuitton collab, ale 7,50 šál. Poďme na to. Aďo je na futbal, takže určite to skončí 0-0 a bude to najnudnejší futbal v tejto histórii. Držte palce. Toto je rada, jak keby tu je zadarmo jedlo. Pozrite sa. Hej, kokos. No tak to si jedlo nekúpim, no. Rozmýšľam, že by som išiel do Lidla, ale ty kokos, možno si tu dám tohto nejakého Turka. Nič. Ako náhle budem mať nejaké jedlo, tak sa vám ozvem, ale ty kokos, pozrite. Milión ľudí všade. Môj obľúbený Turek mi spravil kebab box za 8,50 aj s kolou, čo je podľa mňa takéto špičke úplne že masívne. Chcem vám niečo ukázať, ale nie svoju bradu. Toto je rada na toaletu. Radšej by som sa došťal. No nič, idem von, toto niekde zjesť a potom vám nejak zdokumentujem vlastne sedenie a štadión. Bon appétit to me. Ten kebab som zjedol tak rýchlo, ako tento zápas dopadne výherne pre Sporting. Počkám tu jedného kamaráta a ideme na to. Ideme takzvané zmeniť generačné bohatstvo. Kokos. Ja si robím dokumentáciu. Jaký krásny lev. Spirit PlayStation. A to niekto cvičí. Tak, ty kokos.
A pozrel som na Vasqueša 5-0. Ideme na to. Tak, toto je inak. Hlavná stanica Bratislava, keby nevyhrával by Smer. To by vyzeralo inak, no. A B32. To ideme sem. Novozávodský štadión. Zeleno-bielý. Hajra Eše Kujvar. Aha. To je fanklub. Nové Zámky. Konečne Nové Zámky prerazili 17. ligu. Ideme na to. Bla bla bla. Ktoré tuto už zvárajú, pozrite sa, ty kokos, automodely, takto, čavo tam, krempias, home office. Aha, teraz to natáčam, bude gól. No. A... Gól. Ešte raz sa otoč. Tak nebude gól. Polčasová prestávka, ideme to tu preskúmať. Sporting. Ideme preskúmať bufet. Tie ceny. Takže... celkom dobré ceny. Podľa na to, že sme... celkom dobré ceny, no. Celkom som spokojný. Objednáme cez Uber Eats, tak si to vieme to zobrať. Nie, majú tu tie vrepy. To je dobré. Na poháre.
zápasu 3-0. Ide sa domov. Atmosféra super. Ideme na to. Koľko ľudí ide domov. Ja idem niekde tým smerom, mám bus. Ale ty kokos. Sem. Jak hadol. Tam všade sú ľudia. Takže čakám na bus. Som zvedavý, koľko mi to bude trvať sa dostať domov. Zajtra musím ísť do roboty. Takže by som prijal, aby to bolo čím skôr, ale vlastne toto bola Liga majstrov so mňou. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.